nemôžeme prekrúcať dejiny a hovoriť, že to, čo robia teraz Rusi, že to je najstrašnejšie, pretože oveľa strašnejšie veci sa diali v takom Vietname, kde Američania zahubili 1 milión, podľa niektorých údajov až 2 milióny ľudí. Konali sa tam strašné vojnové zločiny. Jeden z tých najväčších, sme si nedávno pripomenuli, bolo 55. výročie od vyvraždenia dediny My Lai, čo sa dá porovnať naozaj len s najhoršími nacistickými zverstvami, pretože Američania tam zavraždili chladnokrvne, bezdôvodne vyše 500 ľudí, väčšinou žien a detí. Stovky žien a detí a tú dedinu vypálili, len preto, že sa nejakým spôsobom vyvršili na tom vietnamskom obyvateľstve, s ktorým narábali, ako by to ani neboli ľudia, ale zvieratá. A za tento vojnový zločin bol odsudený jeden jediný človek. Aj to bol omilostený prezidentom Nixonom. Takže takáto je spravodlivosť, respektíve vnímanie spravodlivosti zo strany Spojených štátov. Rovnako sa dá povedať o ďalších konfliktoch, ale už aj po roku 1989, keď jednoducho Spojené štáty za obdobie od druhej svetovej vojny sú rôzne štatistiky. Niektoré hovoria o tom, že zabili vyše 30 miliónov ľudí. Čiže je to naozaj najväčší agresor v povojnových dejinách. A či už to bol Afganistan, či už to bol Irak, či už to bola Sýria, Líbia, ale aj predtým bombardovanie Jugoslávie, tiež v rozpore s medzinárodným právom. Musíme si uvedomiť túto základnú vec. Ten, kto narušil medzinárodný poriadok, rozbil medzinárodný poriadok, nebolo Rusko, ale boli to Spojené štáty. Je smiešné počuť dnes od Bidena, že jednoducho Rusko, že chcú donútiť Rusko, aby dodržiavalo poriadok založený na pravidlách. Kedy Američania dodržiavali pravidlá? Proste oni ten medzinárodný poriadok rozbili takým spôsobom, že vytvorili sériu precedensov, na ktoré sa odvolávalo nielen Rusko, ale aj Južné Osecko, Podnestersko a iné odštiepenecké regióny, ktoré poukazovali na to, že keď to mohli urobiť v Kosove, ktoré je dnes klientským štátom pod patronátom USA, to Kosovo, všetci vieme, že bolo ulúpené protiprávne. A vráťme sa k tomu konfliktu, keď sa tam opäť lživo hovorilo, že cieľom toho bombardovania je zachovať multietnické Kosovo v rámci Jugoslávie. Tak zdôvodňovali tú operáciu. To nazvali mierové bombardovanie? Či tak humanitárne bombardovanie. Čiže jednoducho opäť klamstvo za klamstvom a my sa čudujeme, že dnes nie len Rusko, ale zoberme si Turecko v Sýrii alebo Saudská Arábia v Jemene, každý si dnes robí, čo chce. A preto tou najracionálnejšou zahraničnou politikou, ktorú dnes vidím vo svete, je tá, ktorú robí Čína. Teraz zabudnite na to, čo sa tára v našich médiách, lebo tie vedú ďalšiu studenú vojnu, nielen proti Rusku, ale už aj proti Číne.